první ročník maďarského turnaje Hungarian Open svedl proti sobě v úvodním kole hlavní části Martina Kležena a Maximiliana Marterera, který se do turnaje probojoval z kvalifikace. Slovenský tenista nakonec zvítězil ve dvou setech 6-2 a 6-3. V uvolněném rozhovoru se ohlíží nejen za utkáním, ale i předchozími turnaji. Jak byste zhodnotil dnešní utkání? Dneska to byl dobrý zápas, jako z mojej strany, tak prvý zápas je vždycky ťažký na každém turnaji a ešte bolo to ťažké, lebo on je vlastne kvalifikant, odohral dva zápasy v kvalite, takže bol rozohratý viac ako ja, ale si myslím, že dneska rozhodla kvalita a že to bol malo jednoznačný priebeh. Co podľa vás bolo rozhodujúci? Byl to pátý gem v úvodním setu? Tam bolo rozhodujúce hlavne to, že bola škoda, že som nebrekol v tom druhom sete na 4-1 už double break a že sa to vlastne ťahalo, a potom bolo z toho 3-3, ale dva som vyhral ten gem na 4-3 síce, ale myslím si, že som mal celý zápas pod kontrolou a tie dva gamy boli len taká, vždycky v každom zápase príde moment, kedy to začne byť ťažšie a to bol ten moment, ale si myslím, že zbytok zápasu bol v mojom ako vedení. V dalším kole by vás prípadne mohol čekať Francúz Simon. Jak sa na toto utkanie by ste sa tešil? Nemôžem teraz hovoriť dopredu, lebo ešte Simon nevyhral. Bude to mať ťažké tiež s kvalifikantom, ktorý je rozohratý viac ako on a hrajú zajtra, takže uvidíme, jak bude ten zápas, to prídem pozrieť vlastne, jak budú hrať a uvidíme, no. Letos sa vám práve podařilo poraziť veľmi kvalitní hráči ako Fernanda Verdaska, Filipa Kohlschreibera. Jak na tieto utkání spomínate? Ne, tak super, to boli dobré zápasy, tak to sú dobrí hráči. Verdasko týždeň na to vlastne hral finále na 500 v Dubaji a alebo vyhral vôbec, ani neviem, či on nevyhral. No proste hral minimálne finále, takže super. Takže to boli obidva dobré zápasy na turnaji, kde to mám rád, kde mi to vlastne všetko sedí v Rotterdame. A samozrejme, že minulý rok som mal lepší začiatok sezóny, ale už teraz som uhral niečo cez 250 bodov alebo koľko, takže není to úplne zlé a ešte teraz je Antuková sezóna, takže dúfam, že to bude lepšie, ako to bolo. Ale zase mám výhodu v tom, že teraz už o takomto čase som bol doma a ležal v posteli chorý, zranený, takže teraz mám výhodu to, že môžem hrať. No. Co vám presne bylo? Tak ja som 4 mesiace nehral turné, no, kvôli chodidlu. Som mal roztrhnutú šlachu na chodidle, plantárnu fasciu a to bol ten problém. No. A nyní ste zdravotne už v pořádku? Tak teraz už to vyzerá, že to sa to ustalilo, ale samozrejme, že bolo to ťažké obdobie, lebo potom som nemohol ani trénovať kondičku, ani nič. Vlastne to bolo ťažké na vôbec, ako jedine, čo som mohol robiť, bolo posilka, lebo tam moc nezapájam, ako chodilo samozrejme a ako v nejaké behy extrémne som nemohol robiť, preto som bol na tom aj kondične veľmi zlé a mohol som zvládnuť hrať jeden set. Potom som už nevládal kondične, takže bolo to náročné obdobie, ale teraz už sa dostávam do toho a myslím si, že už som ako dosť v pohode. Jaké máte vôbec cíle pro tento turnaj? Tak cíle sú samozrejme veľké, no, lebo každý hráč, ktorý hrá turnaj, tak samozrejme chce vyhrať. Ne? Tak nešiel som sem preto, aby som prehral v prvom kole. A jednoducho uvidíme, jak to pôjde a ako dostávam sa pomaly do toho, takže môže sa všeličo stať. Pokud bychom se ještě vrátili na začátek sezóny, tak tam jste měl 3 smolné porážky a asi nejvíc vás musela mrzet ta proti Vavrinkovi na Australian Open. No, ale to byl dobrý zápas, no tak to tam si nemůžu nič vyčítat, protože jsem mal 4-3 v piatom a 40-15 na svůj servis, to kebyže urobím na 5-3, tak si můžem povedať, že jakože by som to mohl doklepnout do toho šťastného konca, ale bolo to taká smolná prehra. Samozrejme, že Vavrinka hral super tenis a je to výborný tenista, no bohužiaľ nepodarilo sa. No a akože bola to škoda, no, ale tak proste to je jeden zápas a prídu ďalšie. Tenisti majú výhodu v tom, že každý týždeň nejaká nová challenge a nový turnaj, takže je to iné ako keď nejakí bobisti idú proste a majú jeden turnaj za jeden rok a proste keď ten sa nepodarí, tak majú koniec sezóny, no. Co se tam právě přihodilo v tom zápase, v tom pátém setu za stavu 40-15, 4-3 v pátém setu? Ne, v pohodě, jako dal jsem dobrý servis. Nějak si to už moc nepamětám, co to bylo přesně, ale určitě to nebyla nějaká nevinutěná chyba, byly to také dobře zahrál vtedy Vavrinka a jako bylo to vyrovnané potom už, no čo. Právě tam světem docela oběhla ta událost, kdy vás Vavrinka napálil tak do choulostivých míst skoro. Viděl jste to jako úmysl?
Nebudem to komentovat, už jsem se k tomu vyjadřil, už zbytečně a čo. V únoru jste hrál Davis Cup proti Maďarsku. Jak vůbec vnímáte zápasy mezi Slovenskem a Maďarskem? Je to nějaký emocionální pro vás? To vůbec, já jsem hral proti Maďarom prvýkrát v životě. A vůbec nevím, že jsem raz v životě jsem možno hral s tím Balážem ještě zápas. Jako já hovorím, Maďari hrají prostě, jsou dobrý, kvalitní hráči, ale hrají na jiné tenisové úrovni turnaje, jako hrám, povedzme já. A ako hrával kedysi Lácko, takže tých chalanov som vôbec ja nestretával ako osobne na turnajoch. Sem tam možno Fučoviče, ako som ho videl zo párkrát, ale nejak, že by sme to brali skôr Čechmi, si myslím, že by to bolo také, ako taký, jak to hovoria, že brato vražený boje, ale ne. Ja mám dobré vzťahy s každými, akože skoro so všetkými hráčmi, takže nejako extra to vnímať, že Maďari, že sú akože susedná krajina alebo Češi, tak to vôbec sa tak nevníma. A hodláte v Davis Cupu pokračovat i nadále? Však jasné, že já jsem nikdy neprestal hrať Davis Cup. To, čo sa deje okolo mojej osoby, tak to všetko vyprodukovali média a niekoľko funkcionárov, ktorých vytočilo, že nehrám, takže keď nepoznajú práve dôvody, prečo to tak bolo, tak to je ich chyba. Ja som hovorím, Davis Cup som vždycky rád hral, vždycky rád budem hrať a nikdy som ani neprestal hrať. Pokud se můžu vrátit na poslední turnaj do Monte Carla, tam jste měl nešťastný zápas s Almagrem. Mohli byste tento moment nějak okomentovat, nebo přisoudil byste rozhodčím nějakou vinu? Ne, si myslím, že rozhodca urobil svou robotu, to, co urobiť mal. Samozřejmě, že můj názor byl na to, že dávat dvě game penalty prostě v průběhu 15 sekund, prostě nesouhlasím s tímto verdiktom. Samozrejme, že game penalty jednu som asi mal dostať, ale dve on to videl inak, ja som to videl inak a proste na to dáme ten rozhodca, aby to malo nejakú túto, no a on proste rozhodol tak, tak s tým proste verdiktom neurobím nič. A stalo sa vám už nikdy predtým, že ste dostal trestný game nebo trestný 15? Tak trestný 15 som dostal, game asi ne ešte, ale tak teraz som dostal dva. A za co byli tí trestné 15-ny? Som tam porozbíjal celé, neviem čo to tam bolo. Raketu som rozbil, ale však si to pozrite na videu.